No dobrý chlapci, tak ideme teda na tie nony. 3. My chlapci z Moravie, ako nie sme stavaní na takéto bezvodnatej obce. Tam, kde končia. Tam, kde končia chmelnice, začínajú vinice. Nevládzem, fakt nevládzem. No. Dobrý večer, mladý páni. Tak jebneme každý za tých 5 dní. Takže taký dobrý... Takto?